Ahojte, vitajte. Dnes vám predstavím najnovší model maliarsko-špachtľovacieho agregátu z našej ponuky. Porozprávam o jeho parametroch, možnostiach a vybavení a tiež pripomeniem niekoľko základných pravidiel, ktoré stojí za to dodržiavať počas dobrodružstva s nadtlakovým maľovaním. Ak ťa zaujíma téma maľovania a špachtľovania pomocou nového modelu VT85, pozývam ťa k sledovaniu. Tento maliarsko-špachtľovací agregát VT85 je nástupcom modelu VT81. Vstupuje do našej ponuky ako lepšia, efektívnejšia verzia svojho predchodcu. VT85 je zariadenie s výkonom 5000 W, vybavené ešte lepšou pumpou s výkonom 8,5 litra za minútu. Vďaka zvýšenému prietoku si poradí aj s ešte hustejšími farbami a stierkami. Vo vnútri tohto agregátu nájdeme bezkartáčový motor, ktorý zabezpečuje väčšiu trvanlivosť agregátu a tiež redukuje zaťaženie elektrickej inštalácie, pretože nespôsobuje také napäťové skoky ako kartáčové motory. Toto zariadenie má elektronickú reguláciu tlaku do 277 bar, čo v kombinácii s inteligentným ovládaním zabezpečuje plynulosť práce na najvyššej úrovni. Výkon tohto modelu umožňuje použitie maximálnej veľkosti DISY 45 000 palca. Navyše sme schopní pracovať pomocou tohto agregátu na dve stanice, dosahujúc maximálnu veľkosť DISY až 28 000 palca na jednu pracovnú stanicu. Vďaka takej veľkej sile a výkonu zariadenia môžeme k nemu pripojiť hadicu s dĺžkou až 90 metrov a tým pádom tlačiť materiál do výšky až 45 metrov. Okrem samotného zariadenia spolu s vybavením dostanete od nás odborné poradenstvo, záruku a servis door-to-door. Treba však pamätať na to, že samotný agregát nie je všetko. Aby všetko fungovalo správne, vždy je potrebné dodržiavať niekoľko dôležitých pravidiel, ktoré sa snažíme pripomínať, aby bolo maľovanie či špachtľovanie čistou radosťou. V prvom rade treba skontrolovať technickú kartu farby alebo hladkého povrchu. Odporúča výrobca nanášanie hydrodynamickým, teda bezvzduchovým striekaním. Ak áno, je potrebné skontrolovať, akú veľkosť DISY odporúča a porovnať ju s parametrami agregátu. Potom overíme, že či je naše zariadenie dostatočne silné a výkonné na obsluhu takej farby. Ďalšou otázkou je samotná farba a jej kvalita. Na trhu je veľa lacnejších, drahších, lepších alebo horších produktov. V prípade nekvalitnej farby stojí za to pred maľovaním ju predsediť cez sito, aby sme sa zbavili všetkých druhov nečistôt. Maľovanie je jedna vec a čistenie a údržba je druhá. Je to nesmierne dôležitý prvok celej práce. Taký postup určite predĺži životnosť samotného agregátu, ako aj jednotlivých častí, ako sú tesnenia, filtre či DISY. Nestačí len vyčistiť agregát z vonkajšej strany. Treba ho dôkladne preplachnúť, aby sme vyčistili vnútro a jednotlivé prvky, ako sú spomínané filtre či DISY. Inak môžeme počítať s frustráciou z dôvodu upchávania DISY, vyprskovania či nedostatku plynulosti práce zariadenia. Ak máte ďalšie otázky, odporúčam kontaktovať nás prostredníctvom kontaktného formulára dostupného na našej webovej stránke www.vabrotech.sk alebo telefonicky. Ak sa vám film páčil, nezabudnite na odber nášho kanála a zanechanie palca hore. Dovidenia v ďalšom filme.